Štartovať môže Zdeněk Kuchár, na koni Šampión, jazdecký klub Slavia Spišská Nová Ves. Pripraví sa Jozef Špak na koni Šat. A potom už len posledná dvojica Martina Lesová na koni Rybana. A po skončení tejto súťaže po poslednom jazdcovi počkáme chvíľku, pokiaľ nám pán Pavčo, staviteľ parkourov, pripraví rozoskakovanie pre jazdcov, ktorí zápolia v kategórii pony majstrovstva stredoslovenskej oblasti. Traja sa prebojovali do rozoskakovania, to znamená, že medzi nimi sa rozhodne o tom, kto si akú medailu a pohár z týchto súťaží odnesie.